Kniha proroka Náhuma. Táto krátka prorocká kniha je zbierkou básní, ktoré hlásajú pád jednoho z najväčších utláčateľov Izraela, starovekej Asýrskej ríše a jej hlavného mesta Ninive. Asýria sa stala jednou z prvých veľkých ríš v dejinách a jej expanzia do Izraela viedla k úplnému zničeniu Severného kráľovstva a jeho kmeňov. Asýrske vojská páchali násilie a skazu v takom rozsahu, aký svet nikdy predtým nevidel. A tak Izrael a jeho susedia čakali na pád Asýrie, ktorý nakoniec nastal v roku 612 pred Kristom. Babylončania sa vzbúrili a vyvolali povstanie, ktoré zachvátilo Ninive a zvrhlo Asýrsku ríšu. Druhá kapitola Náhumovej knihy teda sugestívne opisuje pád Ninive a tretia kapitola sa zaoberá rozpadom celej ríše. Táto kniha však nie je len nahnevaným slovným útokom proti nepriateľom Izraela. Úvodná kapitola nám ukazuje, že sa tu toho deje oveľa viac. Kniha sa začína neúplnou abecednou básňou, takzvaným akrostichom, ktorá v úvode opisuje mocné zjavenie Božej slávy. Je to veľmi podobné tomu, ako začala predchádzajúca Micheášova a ako bude končiť nasledujúca Habakukova kniha. Boh, všemocný stvoriteľ, prichádza, aby sa postavil národom a spravodlivo potrestal ich zlo. Tento spev sa začína citátom známeho verša z 34. kapitoly knihy Exodus, v ktorom Boh po incidente so zlatým telaťom opisuje sám seba. Hospodin je zhovievavý a veľmi milostivý, ale vinníka nenechá bez trestu. Zvyšok spevu sa pohybuje tam a späť, pričom stavia do protikladu osud povýšených, násilníckych národov s osudom ľudí, ktorí ostali Bohu verní. Keď Boh privedie k pádu všetky kruté ríše, poskytne útočisko tým, ktorí sa pred ním pokoria. Skutočne zaujímavé je, že to vyzerá, ako by táto kniha bola len o Asýrii, ale v hebrejskom origináli sa Náhum v prvej kapitole o Ninive ani o Asýrii vôbec nezmienuje. A keď opisuje pád tých zlých, používa Izaiášove vyjadrenia o páde Babylona, ku ktorému došlo oveľa neskôr. A nie len to. Náhum opisuje pád zlých ako dobrú správu pre zvyšok Božieho ľudu. Je to priama narážka na Izaiášovu dobrú správu o páde Babylona. A tak sa všetky tieto drobné detaily z prvej kapitoly spájajú do kľúčového bodu. Náhum zobrazuje pád Ninive ako príklad či obraz neustáleho Božieho pôsobenia v dejinách, a to v každom veku. Boh nedovolí, aby kruté a násilnícke ríše v našom svete pretrvali. A tak je Náhumovo posolstvo vlastne veľmi podobné tomu Danielovmu. Asýria predstavuje pokračovanie dlhého radu krutých ríš v dejinách a osud Ninive je mementom Božieho záväzku premôcť násilie a ukrutnosť v ktorejkoľvek dobe. S touto perspektívou z úvodnej kapitoly sa kniha vracia k Asýrii. Druhá kapitola teda opisuje bitku o Ninive a postupné rozvrátenie mesta. Najprv vidíme prednú líniu babylonských vojakov, potom čítame o útoku vozov, o chaose na mestských hradbách pri prelomení obrany, ďalej o vyvraždení Ninivčanov a o vyplienení mesta. V tretej kapitole sa hovorí, aké dôsledky prináša pád tohto mesta pre celú ríšu. Náhum najprv hlása, že mesto, ktoré jeho králi postavili z krvi, čaká pohroma. Vyjadruje tým, ako bola neprávosť zabudovaná priamo do systému, vďaka ktorému bola Asýria taká úspešná. Toto násilie však samé započalo svoju vlastnú záhubu, a tak Asýria padne do rúk Babylona. Kniha sa končí pichľavou poznámkou na adresu porazeného asýrskeho kráľa. Zasiahla ho osudová rana a žiadny z národov, ktoré kedysi utláčal, mu neprichádza na pomoc. Jeho pád skôr ospevujú a vítajú. A to je koniec knihy. Je to pochmúrne čítanie, no je dôležité vidieť, ako sa Náhumovo posolstvo zameriava na tragický, nepretržitý kolobeh ľudského násilia a útlaku v každej dobe. Ľudské dejiny sú plné kmeňov a národov, ktoré sa povyšujú a násilím si berú, čo chcú, čím nevinným spôsobujú smrť. Náhumova kniha uvádza Asýriu a Babylon ako príklady, aby nám ukázala, že Boh je zarmútený, že ho trápi smrť nevinných a že jeho dobrota a spravodlivosť ho nútia, aby utláčateľské národy nasmeroval k zániku. A Boží súd nad zlom je dobrou správou. Samozrejme, ak nie ste Asýria. To nás zase privádza k záveru úvodného spevu v prvej kapitole, ktorý nám hovorí, že Hospodin je dobrý, je pevnosťou v deň súženia, priznáva sa k tým, ktorí v ňom majú útočisko. A tak táto útla kniha vyzýva každého čitateľa, aby sa pokoril pred Božou spravodlivosťou a veril, že keď príde čas, Boh privodí pád utláčateľov v každej dobe a na každom mieste. A presne o tom je Náhumova kniha.